Čaute, čaute. Takže našiel som si konečne kúsok času a ukázal by som vám novú Q9-ku. Ako to vyzerá na Inferno 2. Momentálne odozdávam na YouTube posielam na YouTube akurát videjko, ako som dneska streamoval. Takže začnem aj takto skúšať to robiť, že budem vlastne streamovať a zároveň nahrávať videa a potom ich večer ešte budem odozdávať, takže vlastne streamy by mali byť na zázname. Uvidíme ako, ale najradšej by som bol, keby ľudia ma začali sledovať priamo na streame. Takže opäť pod videom bude vlastne odkaz na moje Twitch stránku, kde live vysielam. Sice nie momentálne možno, ale vlastne každý deň sa snažím niekoľko hodín vysielať. Jeden týždeň budem vysielať hneď po obede, a keď budem mať po obednu v práci, tak budem vysielať až niekedy neskoro v noci, o nejakej 11. až 2. 3. ráno. Uvidím, či bude vôbec nejaká sledovanosť o takomto čase, ale tak samozrejme budú záznamy. Momentálne mi teda hra trošička seká, ale spôsobené tým, že stále odozdáva video. Takže až to skončí, spracuje, tak to píšem ešte 28 minút, takže to možno aj celé kočko prejdem. Nevadí, dúfam, že to prežijem, že nezomrem. Ono, vlastne tu nie je to jedno, že by som zomrel na mape niekde, ale na bossovi by som nerad umieral. Celkom zaujímavé príšerky tu boli pridané. Ako títo sú už klasicky z tejto mapy, ktoré boli. Ale pridali Minotaura, alebo čo to je, vyzerá úplne brutálne. To sa mi ho nepáči. Ja sám osobne z tohto kvečka nechcem absolútne nič. Takže keď budem robiť rebríčky, tak asi len na Inferno jednotke. No veď ťukni na to. Nepáči sa mi ináč táto mapa, nepáči sa mi ani tá ďalšia mapa, sú extrémne veľké a neviem, či Big Point naberá smer proste tie kvečka čo najviac predĺžiť, ale nerozumiem proste najrychlejší čas, nejaký 13 minút mám momentálne a je to proste hardcore, aby som proste mapu tak dlho prechádzal a sa dostal k bossovi. Proste tie mapy sú skôr tvorené na to, aby sa buď bola mega dlhá farma, alebo proste, aby sa chodilo cez porty. Čo ma to omračuje zase. Ináč nechytám sa vôbec, čo tam Meduze robí. Ako chápem tie základné spely, ale niekedy proste ma zabije niečo, čo ani neviem, že tam bolo, alebo nevidel som nič vôbec. Myslím ako do Meduzu toho hlavného bossa. No, ináč ku tomu streamu, čo streamujem, bol by som rád ako nejakú potom spätnú väzbu. No to, čo vidíte za kvalitu toho videa na YouTube, je úplne iná kvalita, ako čo keď streamujem. Nie je možné veľmi to ukladať v nejakej veľmi vysokej kvalite, keďže zároveň streamujem a vážne ten kombi je vyťažený samo o sebe z toho streamovania a ja vlastne ešte nahrávam ďalšie video. Takže uvidím, že či bude to problematické prehranie, pokiaľ bude problematické, tak možno aj prestanem nahrávať tie videá a budem čisto len na Twitchi. Keďže to bol môj vlastne úvodný cieľ aj sa dostať na ten Twitch. Začať tam vysielať. Ak máte nejaké spätné väzby, potom bol by som rád, kľudne mi píšte. Čo by ste zmenili, čo by ste upravili. Ako budem sa snažiť čo najviac komunikovať s tými hráčmi, s tou komunitou. Snažím sa aj pomáhať momentálne, ale niektoré kvíľačka na Inferno 2 v partii o dvoch nie som schopný zabiť bez smrti. Na solo ešte to je relatívne reálne, ale už keď je parta, už sa to beha ťažšie. Ale urobím, čo sa bude dať.
čo bude v mojich ľudských silách. Už som vlastne behal aj dnes. Bol som s jedným chalanom, som bol Q8 Inferno 2, tam som myslím, že raz zohral, alebo dvakrát možno. Včera som bol Q7, no a tam to proste, ja som sa nevedel dostať k tomu bossovi poriadne. To už keď sa dostáva do tej poslednej fázy, tak neustále niečo puzzle, to je hrozný boss, ja neznášam tu. Q7 a Q4 to sú bossovia na blízko a to je jednoducho neustále niečo puzzle, aby ma to odrhnalo od seba. Streamujem vlastne preto, lebo ma baví to. Nie je to nejaký ako cieľ, že by som na tom nejak išiel zarábať vyslovene, ale určite každá korunka poteší, hlavne napríklad už aj teraz som mal ďalšie náklady, kde som kupoval druhý monitor. Ale určite to skvelá investícia a určite sa využije. Je to hlavne zaujímavé, že proste tu hrám hru, tam mi beží vlastne ten chat, čo vidím na tom streame, plus môžem si pustiť nejaké videjko, možno niečo iné. A začal som vlastne streamovať cez OBS-ko, cez program iný, takže všetko je úplne novo nastavované, takže sa všetko doľaďuje prebežne ešte. A tak si to len čas. No a teraz tá druhá mapa, to je najhoršia mapa, ako som kedy v živote videl. Sa farmili sa neviditeľné látky tu na ten plášť, čo je posledný úkol. Ten plášť, čo sa tam, neviem, toho krajčíra, alebo čo to je, to je bolo neskutočné. Si človek prebehol celú tú mapu a mal možno jednu látku a bol rád. Alebo prebehol aj neviem, 3-4 krát mapu bez toho, aby mu dropla jediná časť. Bolo neskutočné. No a tu je jeden z tých minotaurov, aj tam bol vlastne už bossy predtým. No, tu nás si musím fakt zmeniť peta, lebo to nie je normálne, ako ma tu omračujú. Gorgony. Ináč Otárik sa nachádza na druhej mape. Nachádza sa tu na hneď. Má tu bedničku. No, akože aby ste videli, že tu je tá bednička. Tam sa nachádza Otárik. Dokrát nič zaujímavé pre mňa tam nebolo. Nerozumiem, na tých Gorgonov sa strašne často im buguje práve to čaržovanie. Pekne tie kocky napadali. Bude čo kušaškom. Ináč odkedy hrávam za zlato, tak padli mi 3 bedničky na temné mince. V jedných bolo 5000, v druhých 5000 a v tretím 10 000 iba, takže ako žiadna sláva. Ale poteší, keď zo zlata človek sa dostáva vlastne ku temným mincem, tak to. A samozrejme robíme zlato zo všetkého. Čiže z všetky lega, fialky, kompo všetko, plus aj kocky a tak ďalej, tak ďalej. V podstate priorita je získať štvorlistky a runy odtiaľ. Zatiaľ sa mi to nejak extrémne nedarí. Píše Achilles a
Hunter, čo som si bol na tej krvej osmičke, ďakujem mi. Ako je to milé, no ale pravím, na takéto farme je lepšie behať s guildou, než s ľuďmi, čo tam vôbec nepotrebujú chodiť. Ne, netvrdím, že v guilde koľkokrát človek nejde s druhým len s tým, že mu ide pomôcť a nejaký cieľ tam hlbšie není, ale keď človek pýta z publiku ľudí, aby mu chodili pomáhať, tak to je také, že... A pritom tiež aj na tom publiku sú ľudia, ktorí tam určite chcú chodiť. Treba len skúšať, hľadať, nájsť si tú partiu ľudí približne rovnakej úrovne. Ono to pôjde, nebojte sa ľudia. Hlavne základ je dobrý cech. No. Sú tu kadejaké skratky, kde sa dá skákať, ale... V podstate sa nedajú využiť, keďže musíte zbierať tých 6 koliečok, či čo to je. A každé jedno koliečko je v inom cípe dungeonu, tak je to úplne... Ježiš, toto tu na... Krvácar, jeden charge a koniec. Ako určite som možno ja niečím zapochybil, možno zle som namieril ten charge, ale... A to vytáča toto. Tak ako sa iné klasy sťažujú na tých setové bonusy, že niekedy nefungujú tak, jak majú, tak to isté aj s týmto Q4 setom, že funguje občas divne hodne. Ak vôbec funguje správne. Tyyyy, aký rollback. No to bude zaujímavé s tým bossom. Čiže mi pekne vyskočil ping na 158. Ale by som si pozostaviť toto zdávanie videa. A tak dúfam, že to nejak vykrym. Hlavne keď nebudú takéto dlhšie lagy, tak ono by sa to malo dať. Tento bossik tiež dobre pecky dáva. Uj, nelaguj. Petisíc redky. Pekne okrúhle číslo mi tam pristalo. Som aj mŕtvy. Nemám slovo. Hady.
Prvo sem zabral za sem. Hady sú to najväčšia bolesť. Najhoršie je, keď ma ten bossy go mračí. Zase hady. Ináč tieto zelené machunky ako čo majú robiť? Preto, že spomalujú, dávajú za nejakých 500 vák. No na to, že mi to na začiatku trošku zablblo, zabral som hlúpo, to sa celkom dalo. Zatiaľ nemám na to veci, aby som sa k tej hadici tu dal na blízko. Bojoval z blízka, keďže tie hady sú hodne, hodne bolestivé, nemám na to zatiaľ staty. Ale tak myslím, že sa to dá. Je to v pohode, je to zabiteľné. Nie je to nič hrozné. Treba trošku reagovať na tie hady. Ja zatiaľ nemám nabehané od toho bossa, takže nepoznám, že zatiaľ žiadnu kvalitnú taktiku na to. A to, že som minul nejaké 290 desky, raz samozrejme hlúpo zomrel na začiatku a laguje mi to, ako ste mohli aj vidieť, keďže stále odozdávam video jedno. Ale samozrejme doodozdávam a začnem odozdávať toto, takže na pohodu. Dobre ľudia, takže ja želám zase pekný večer a vidíme sa u ďalšieho streamovania a u ďalšieho videa. Ďalší stream bude hneď zajtra, to je v sobotu, niekedy možno už do obeda začnem. No zajtra budem v podstate hodne streamovať, keďže nemám zatiaľ nič také na pláne. Dobre ľudia, takže želám pekný večer, dobrú noc, čauky, čauky.